Viete, že tieto šaty v sebe skrývajú príbeh. Príbeh jednej z najvplyvnejších žen 18. storočia, Jeanne Antoinette Poisson. V svete ju poznajú ako Madame Pompadour. Bola najbližšou osobou francúzskeho kráľa Ludovita XV. Nie iba milenka, ale nazývali ju Malá kráľovna. Ona mala vplyv na politiku, určovala módu, podporovala umenie. A práve ona priniesla ten nový štýl rokoko. Na rozdiel od prísneho baroka bolo jemnejšie, pastelové, plné noblesy a pôvabu. Tieto šaty sú podstou jej odkazu. A keď ich obliečete, nestojíte iba pred fotoaparátom. Ste teraz v príbehu, ako dáma 18. storočia. Nie je to len fotenie v kostýme, to je obraz, aký ožíva. A vy, jeho hlavná postava. Napíšte mi správu, objednajte si svoj zážitok. Teším sa.